Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát som opäť pobaril veci a vybehol som na pár hodín k vode. Máme pred sebou asi 5-6 hodín lovu a chyta sa u nás zatiaľ do 9. Takže uvidíme, či sa nám podarí niečo chytiť. A lokalita je presne tá istá ako minulé. Kanál neďaleko môjho domova, akurát budeme chytať na trošku inom mieste, ako som chytal minule. No a iným spôsobom dnes budeme chytať výlučne na popky a spôsobom, ktorý není u nás taký štandardný alebo není u nás taký častý, ale všetko sa dozviete vo videu, takže sledujte ďalej. Tak ako som spomínal už aj minule, tak táto voda je význačná tým, že stále viac a viac zarastá. Každým dňom a každým týždňom je tu viac a viac travín a viac prekážok, lekien a podobne. A v takýchto prekážkach ja zvyknem loviť výlučne na pop-up a helikopterovým systémom, na ktorý dávam maličký čodrík, jednu 14 mm popku a chytám na uvoľnený vlasec. Idem si to teraz celé pripraviť a ukážem vám, jak to funguje a uvidíme, možno sa nám aj dneska podarí niečo chytiť. Teraz by som vám rád predstavil vlastne celý ten systém, ktorým chytám ja v týchto trávnatých prekážkach. Posledný meter je vlastne z nejakej, môžete použiť klasickú olovenku. Ja som si teraz obľúbil tento posledný Dark Matter od Cordy, alebo používam aj tú hybridnú olovenku od Solaru. Mal som ryby už aj na to, čiže je to len na tom, čo máte radi, čo radi preferujete. Klasická helikopterový systém s tým, že na konci je helisafeová záväzka na olovo, ktorá vlastne, ak vám zabere kapor, tak vám odpadne olovo a zdolávate samotného kapra. No a na helikopterovej montáži takýto asi 7-8 cm čodrík, kde je vlastne háčik Predator veľkosť 6 naviazaný na D-čko s mikroobratlíkom a 14 mm popka. Tak idem to tam teraz nahodiť s tým, že ja ten vlasec nehávam uvoľnený a celá táto zostava si krásne láhne, keďže je to všetko ťažké, tak si krásne láhne na všetky tie traviny a popka je prezentovaná, vlastne vytlačená smerom hore, krásne prezentovaná, ten kapor to potom ľahšie vie nájsť, nasáť a vy viete docieliť rýchlejšie záber aj v takýchto ťažkých zarastených vodách. Idem to tam nahodiť, no a idem dúfať, že sa toto po obede podarí chytiť nejaký kaprik. Pravdu povediac, takto skoro záber nečakám. Skôr tie ryby zo skúsenosti tu mám vysledované, že tu tento rok berú tak medzi 6 a 9. Vždycky, ak zapadne slnko, alebo teda, ak začne zapadať trošku slnko, tak sa začínajú tie ryby viac ukazovať. No a už sa mi tu podarilo za večer spraviť aj 2-3 zábery. Tak uvidíme. Uvidíme, možno sa to rozbehne aj dnes a pozrieme sa na nejakého kaprika.
Tak ako ste mohli vidieť, jedna 14 mm malá pupka nastražená na čudrigu a po 2 hodinách razantná jazda a na konci tento odhadom taký 4-kilový šupinač. Není veľký, ale na takýchto krátkych večerných výpravách, keď idem k vode na 4-5 hodín, tak sa snažím odchytávať všetko, čo okolo mojich montáží preplaváva a poteší ma každý takýto úlovok. Super. Super, spravil mi obrovskú radosť. Slnko nám zapadlo a ja už som pomaličky chcel baliť. V tom sa mi na ľavý prúd ozvala jazda, no a na konci krásny šupik. Zabral na 14 mm popku, ktorá bola nastražená na čodrigu. A super, minulý rok sa mi z tejto vody nepodarilo spraviť ani záber. A tento rok som sa chcel tomu trošku pomenovať a zdá sa, že to vychádza. Nádherný tmavý šupík, veľmi ma potešil, veľmi. Odhadom podľa mňa tak okolo 5 kg, ale to je úplne jedno. Z takéto vody ma to veľmi teší. Nič, nebudeme ho trápiť a idem ho pustiť. Ďalšia krátka vychádzka je za mnou. Strávil som po obede opäť pri vode a aj toto video je dôkazom toho, že pokiaľ trošku človek pozná ten revír a vie, kde sa tie ryby pohybujú a vie si ich nájsť, tak sa dá aj za takýto krátky čas zažiť pár príjemných chvíľ pri vode. Podarilo sa mi dostať na podložku dve ryby, za čo som veľmi rád. No a vám ďakujem za pozornosť, za to, že ste si toto video pozreli. A pokiaľ sa vám páčilo, tak kľudne hoďte like, odber, budem len rád. No a my sa spoločne uvidíme pri nejakom mojom ďalšom videu. Želám vám veľa úspechov pri vode, veľa strávených príjemných chvíľ pri vode, veľa zážitkov. No a ďakujem za pozornosť ešte raz.